Ahoj, už jsme další videa z naší série Minecraft Pocket Edition, já jsem tam Petr Vádna a jako vidíte, už ma vidíte na kamere. Čaute ľudia. Takže ahojte, dneska budem hrať takto s kamerou a mám novú aplikáciu na natáčanie, neviem, či som už s ňou natáčala, či nie, no neviem. Ako tak ešte poriadne stále neovládam. No takže to je to. No dobre, ja už to nebudem predĺžovať. Dnešný diel bude ťažiaci, dnešný diel budeme proste iba ťažiť a tak. A stále mám ten, prečo idem tam? Stále mám písvu, lebo furt by sa mi sem dávali creepery a toto. A nebudete, ten písvu nebudem mať na furt, teraz pôjdem sem. Ten písvu nebude, nie tam, radšej tam. Ten písvu nebudem mať na furt, lebo, proste, ako by som to povedal, no proste, lebo ja chcem tu mať aj nejaké strašidlá a tak, no. Pohoda, lahoda, nie? Každopádne mám ešte jednu aplikáciu do náhrady na natáčanie a ešte tá jedna, čo mám v náhrade, by už nemusela preblikávať, lebo sú také lepšie ako tá aplikácia Mobizen, tá furt preblikávala a dlho sa spúšťavala a tak no. Alebo každopádne vidíte, že nie. Každopádne vidíte, že tu sme v tejto jaskyni takto dopadli. No to je jedno, ja si nazbieram zo pár blokov. Ja si to tu takto označím. Nech to už tak... Ahojte. Nech to už takto bude mať za sebou. Tak. Sem. Ježiš Kriste. Tak. Sem. Tak. Ježiš, mi zase došli bloky. Bloky, bloky. Sem. Ježiši, toto neznášam. Ľudia, môžete mi v tom poradiť? Ježiši. Tak, toto si vezmeme. Povedal som vezmeme. Tak. Sem. Toto si sem dáme. Tu si spravíme takúto cestičku. Tak. Nie, tady idem. Cestičku si spravíme. Tak, sem. A toto sem. Tak, a ešte to isté na druhej strane. Ježiši. Počkať ľudia, počkať. Aha, dobre, hej. Ešte to isté na druhej strane. A ešte tu si označím cestičku. Moment už. Iba si to takto spravím. Každopádne vidíte, proste táto aplikácia mi vyzerá lepšie. Teraz, keď si stlačím, ma nevidíte a teraz, keď si to znova stlačím, už ma späť vidíte. Ja si ešte, no toto som chcel naťažiť si kulíčok a tu sa dajú tiež nájsť nejaké diamanty. Dobre, to stačí. My už vlastne teraz ťažíme. A vlastne aj táto aplikácia iba do 15 minút, no neviem, skúsim to po videu. Nebudem toto video natáčať zbytočne, lebo ja zbytočnosti neznášam. Sem. Tak. Sem. A tak. Ja každopádne si budem dávať pozor na ten čas. Tam si ho niekde sem. Tak. Nech mi... No dobre, to je jedno. Už to kašlem. Každopádne... Ježiši, nie. Dobre, neumrem. Toto máš feno. Ako vidíte, už som si enchantoval aj gate, teda bodky do robotky. Mne sa to tak strašne páči, keď tam mám tú kameru. No, ale každopádne nechcem s tou kamerou to natáčať furt, aby ste nevideli môj taký ksichtík, ako by som to povedal lepšie. Sem, takto, Ježiš Kriste. Toto kým všetko polobím. Tak, raz, dva, ešte jedno. Sem. Tak. Torčku si tu dáme a ideme pokračovať. Tak. Aspoň ma vidíte naživo, no ľudia. Takto je to proste inak a možno ja neviem, no.
A to je uhlie, je to uhlie, super. To sa nám akorát zíde, ľudia. Nič nevidím, dobre, už vidím. To sa nám akorát zíde, lebo si musíme spraviť ďalšie torče, no. A nemáme žiadne. A železo, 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 železo. Máme tu železo. Železo, železo, železo. Samozrejme, že dúfam, že ty raz si to nepozeráš žiadna ona učiteľka, tak v škole učiteľky chcú iba pre nás, no pre Boha. V škole učiteľky chcú pre nás iba to najlepšie, aby sme dobre vedeli napríklad, čo ja viem, matematiku, ktorá mi moc nejde, no. A tak, raz ide, raz nie. Ja som taký výberavý. Toto si tu späť dám. A vyberavý som vlastne v tom, že neviem, aký výsledok by sa tam mal byť napríklad. Keď som bol ešte malý, 6-7 ročný, tak som ani nevedel, že koľko je napríklad 6 krát 6. A to by sa ešte deti nemuseli učiť, lebo to je pre takých treťakov, štvrtákov. A možno aj druhákov. Ježiši Kriste. No. Poďme. Ja sa tu trápim ako pes na masle. Skôr ako maslo na psovi, ako sa hovorí. Hovorí sa to? Ale nie, ľudia, hovorí. Každopádne toto je už 30. diel. 30. ľudia, nezabudajte, že je to 30. Ježiši. Čo robím? Toto mi už to je fakt koľko na toto mi 6 minút a 50 sekúnd. OK. Ja si musím zohnať už nejakú aj lopatu do prčic. Ja viem ľudia, že ja tu robím také blbosti, ako ste ešte nikdy nevideli na mne. Ale nie. Zo zmrzlinou, bože. Ja preto ľudia furt hovorím, že zmrzlinová väža, lebo takto má ten môj obľúbený youtuber Magician Games. On mal zmrzlinovú väžu, to mal oveľa krajšie ako ja. Ale ja to budem mať nejaké také podobné ako on. Ale trošku inšie. Tak. Ja už to nebudem predĺžovať a uvidíme sa za chvíľku. Ahojte, už som späť. Iba som si trošku predĺžil tunel. O nejaké 2 cm. A si tu trošku furt musím brať so sebou však ľudia. To sa s tým nič neurobí. Zase nič nevidíš, čo? No, už vidím aj ja. No, takže každopádne tu máme zlato. A ja ľudia furt tomuto zlatu hovorím, že je to železo. A pritom je to zlato. A mne to pripomína železo, ktoré som nechceš práve sem položil na doprčic. Tak sa aj to vyťažím ešte raz. A furt mi to pripomína zlato. Ja neviem prečo ľudia. Ale viem, že zlato takéto nebývajú. Teda železo takéto nebývajú. Ale ukáž, no tak už niečo. Ukáž rozdiel týmto a týmto. Je to rovnaká lenže jedna farba, no. A človek ide, pomyslí si. Ja som tu našiel železo a pritom je to zlato. Lebo to má žlté tie ramienka, či čo to je. To je jedno. Ja už tento diel na budúce bude dlhší, ťažiaci, možno ešte neviem. No tak, a super, už nič nevidím. Tak ja už radšej idem späť, lebo už ani neviem, kde som. Ideme skacka, no nie, skacka neideme. Tu je taká rohatová tma, však. Ja sa teším na tie na budúce Vianoce, ktoré budú už v decembri. Fakt? Ale nie, snáď viem, kde sú, kedy budú Vianoce. Však nie som malý. No, chytrne už tam bude. To trvá. A trvá. Ježiši. Čo robím? Ešte vám ukážem, ako sa to, kto by chcel, ako si to môže nejaký človek, keď to hrá na mobile, prepnúť do takto. Na notebooku alebo na počítači, proste ja neviem, sa to hrá proste, že máte takto a tu máte takýto inventár. Ale, pozor, ako by som to povedal. Kto by chcel, tak nech si stlačí toto a nech si dá
split toto. Nech si takto toto prepne. A ak to chce, tak tu má aj to v strede to tlačítko. Ale je to, občas nemávam, občas mávam, no každopádne neviem. Ježiš, už raz neviem si sadnúť na miesto. Ja si to prepne a kto by chcel, tak keď si toto dáte pocket, tak máte takýto inventár, to viete. A keď si dáte klasík, tak máte späť takýto Ježiš Krište. Tak máte späť, takýto inventár. Počkať moment. Tak budete mať, chytro. No. Tak budete mať, klasík. To klasík je ako na počítači, budete mať takýto inventár. No takže už tu nebudem predĺžovať. Ďakujem vám za video a ďakujem za novú aplikáciu na natáčanie. Ste mi dali rady, keď ste mi dávali lajky. Ďakujem vám za video a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak ahoj.